Vítajte v Gino Park Palace, v skutočnom klenote ukrytom v srdci Považskej Bystrice. Ak túžite po krásnom romantickom víkende alebo plánujete svoj deň D, alebo si chcete jednoducho odísť od bežných starostí, ste na správnom mieste. Poďte sa spolu so mnou pozrieť na to, čo tento kaštiel ponúka. Hotel Gino Park Palace vznikol v roku 2016 a sídli v renesančnom priestore kaštieľa Orlové, ktorý bol postavený v roku 1612 uhorským šlachticom Žigmundom Balašom. Dominantou kaštieľa je neskoro baroková kaplnka, ktorá bola zasvetená Janovi Nepomuckému. Je to jediný priestor, ktorý je súčasťou kaštieľa a presahuje dve poschodia a zaujímavosťou je aj orgán z 19. storočia, ktorý je plne funkčný a dotvára pravú historickú atmosféru. Priestor kaštieľa umožňuje štýlové ubytovanie v 47 izbách rôzneho štandardu, reštauračné služby, ako aj možnosť využiť priestory pre súkromné, firemné, ale aj verejné podujatia. Nachádzajú sa tu historické salóny, wellness, možnosti pre voľnočasové aktivity, ale samozrejme aj profesionálne služby hotelového tímu. Dôraz na gastronómiu je kladený hlavne na čerstvosť surovín a spracovanie ingrediencií z regiónu, v ktorom sa hotelové zariadenie alebo kaštiel nachádza. Zažiť gastronomický zážitok môžu návštevníci prostredníctvom rôznych kombinácií a spojitosti rôznych moderných chutí a vyskúšať ich môžu napríklad počas degustačných večerí alebo viacchodových či sezónnych menu. Veľkou obľubou sú grilovanie v atriu kaštieľa, ako aj napríklad historická večera či denná ponuka dezertov. Milovníci oddychu a relaxu si môžu vyskúšať skvelú atmosféru rozsiahleho historického parku aj vďaka pikniku, ktorý sa pre týchto návštevníkov pripravuje a zároveň môžu vyskúšať aj napríklad služby wellnessu. Svoje áno si svadobný pár môže povedať počas cirkevného alebo civilného obradu v priestoroch neskoro barokovej kaplnky alebo v svadobnom altánku v historickom parku. Veľkou výhodou kaštieľa Orlové je, že svadobný pár môže nájsť všetko pod jednou strechou a vďaka tomuto komplexnému balíku služieb získal Hotel Gino Park Palace v rokoch 2022 až 2023 zlaté a strieborné ocenenie Wedding Experience od európskych historických hotelov. Služby sú predovšetkým prispôsobované prianiam a potrebám svadobného páru. Pred samotnou svadbou prebieha intenzívna tímová spolupráca, ktorá je zameraná na prípravu interiéru, exteriéru, napríklad ako aranžovanie, prípravu kvalitného jedla, servírovanie a všetko, čo súvisí so svadobným dňom. Na veľký svadobný deň sa pripravuje aj samotný svadobný pár. Najčastejšie tieto prípravy prebiehajú v prezidentskom apartmáne, ktorý svojou rozlohou, ale aj vybavením je najvhodnejšou voľbou pre nevesty, pokiaľ si nevesta praje byť nevidenou. Svadobnú hostinu vie profesionálny tím pripraviť až pre 130 hostí, či už v interiéri alebo exteriéri. Priestory kaštieľa, ako aj hotelové služby sú dostupné aj pre verejnosť, práve pre ktorú organizujeme rôzne koncerty, verejné besiedky, pravidelné prehliadky s historickým výkladom, ktoré sú vždy poslednú nedeľu v mesiaci. Pre klientov ponúkame viacero pobytových balíkov a určite odporúčam aj sledovať stránku parkpalace.sk, kde návštevníci môžu nájsť rôzne detaily aj k tým ostatným. Verím, že ste si rovnako ako ja užili prehliadku tohto čarokrásneho miesta. Gino Park Palace je tu pre vás.